tomto krátkom videu si ukážeme, akým spôsobom vytvárať otázky a konkrétne si ukážeme, ako v Poll Everywhere vytvoriť otázku s voľnou odpoveďou a vyhodnotiť túto otázku pomocou slovného mračna. Takže v prvom kroku sa prihlásim do služby Poll Everywhere, lebo ak chcem vytvárať otázky, tak musí byť prihlásený v svojej službe. Ja som sa už prihlásil a prejdem na moje hlasovania My Polls. Po prejdení do priečinka, kde mám svoje hlasovania, idem vytvoriť nové hlasovanie. Takže dajme Create New Poll. Naša otázka bude otázka s voľnou odpoveďou a ja sa napríklad z mojich študentov pýtam, čo je typické pre vedu. Ich úlohou je odpovedať 5 slovami. Každé slovíčko je v jednotnom čísle v prvom páde s diakritikou, aby odpovede boli rovnako brané do celkového počtu. My si zvolíme otázku s voľnou odpoveďou a dáme vytvoriť. Ešte nastavíme vlastnosti tohto hlasovania. Ideme do polička Edit, nastaviť vlastnosti. No a tu môžeme v prvej časti nastaviť, koľkokrát z daného počítača môže daný žiak hlasovať. Tu môžeme nastaviť 1-krát, 5-krát podľa potreby, alebo v našom prípade máme možnosť, koľkokrát chcú. Ďalej nastavíme, akým spôsobom môžu hlasovať. Tak dá sa hlasovať aj SMS-kou na toto číslo. Ak majú žiaci voľné SMS-ky, tak to môžu robiť, ak nie, tak by museli za SMS-ky platiť. Takže my túto možnosť zrušíme. Ďalej nedáme súkromnú linku, len linku poll.com a všetci, čo sa môžu pripojiť na internet, môžu cez túto linku poll.com hlasovať. Takže uložíme to hlasovanie. No a ak nechceme, aby sa žiaci ovplyvňovali, pretože žiaci hlasujú takým spôsobom, že na stránke poll.com napíšu tento kód 20659, urobia medzeru a potom vypíšu ďalších 5 slov, ktoré majú za úlohu, ako som povedal, v tom jednotnom čísle, v prvom páde a s diakritikou. No ale tu by sa nám začali objavovať tie odpovede a aby sa študenti neovplyvňovali, tak je vhodné nastaviť aj farbu tých odkazov a my zvolíme bielu farbu pre všetky odkazy. To znamená, že síce na túto obrazovku budú pristupovať odpovede, ale tie nebudú viditeľné. Takže po hlasovanie stopneme. Ja už som také hlasovanie robil so študentmi, takže poďme sa pozrieť, ako dopadlo. Tu vidíme, ako by vyzerali odpovede, ak by sme nedali tú farbu. Ak dáme ešte raz farbu odkazov bielu, tak vlastne nevidíme, aké boli odpovede. No a teraz poďme vytvoriť slovné mračno. Takže klikneme si na Word Cloud, čo znamená po slovensky slovné mračno. Tu máme zoznam všetkých odpovedí, ktoré nám dali študenti. Takže klikneme raz do daného políčka, všetky sa nám vyznačia. Stlačíme Ctrl+C, aby sme veci skopírovali. Vyberieme si službu na slovné mračná, Wordle, Tuxedo alebo Tagul. My si vyberieme Wordle, takže prejdeme na službu Wordle. A
tu vložíme Ctrl+V všetky odpovede a stlačíme Go. Ako môžeme vidieť, musíme mať nainštalovanú Javu, aby nám Wordle fungoval. No a tu máme výsledok nášho hlasovania vo forme slovného mračna. Ten si ešte môžeme upraviť, takže vyberieme si vzhľad, povieme si, že nech sa preferuje abecedný poriadok a ďalej nech sú vodorovne zaradené slová. No a ešte si zmeníme farbu. Ja mám rád organické farby, organická mrkva. A už máme výsledok hlasovania. Takže si môžeme všimnúť, že študenti nedodržali pokyny. Prvý pád, jednotné číslo a diakritiku, ale aj tak môžeme vidieť, že typickou predstavou študentov o vede je, že je spojená s slovom experiment, myslenie, logické, zvedavosť, experimenty. Najmenej je tam napísané, že práca, úžas, vynález zákonitosti. Toto si môžeme vytlačiť, prípadne print screenom skopírovať.